Vítajte pri podcaste Peľový radár. Tento týždeň sa peľová situácia na Slovensku zreteľne láme. Breza ešte úplne nekončí a najmä v severnej, strednej a východnej časti krajiny vie stále vytvárať výrazné hodnoty. Hlavnou zmenou sú však trávy. Náš celoslovenský index sily peľu je teraz na úrovni 82 bodov, teda vo vysokom pásme, no priemer za celý týždeň vyšiel na 57 bodov. To dobre ukazuje, že týždeň nebol rovnomerne silný, ale jeho záver je pre citlivejších alergikov výrazne náročnejší. V celkovom obraze sezóny sa teraz prekrývajú dve veci. Stromový peľ ešte stále tvorí veľkú časť modelového výskytu, najmä vďaka breze. Z pohľadu indexu a praktického dopadu pre alergikov sa však do popredia dostávajú trávy. Tie sú v našom indexe už na úrovni 100 bodov, teda na svojom sezónnom maxime. Pre ľudí citlivých na trávový peľ sa preto začína obdobie, ktoré môže byť subjektívne najťažšie. Breza tento týždeň oproti predchádzajúcemu obdobiu skôr ustupuje, ale nie všade rovnako. Na severe Slovenska drží najvyššie hodnoty a práve tam ešte zostáva veľmi dôležitou témou. Sever je región, kde môže stromový peľ v najbližších dňoch stále výrazne komplikovať bežné fungovanie citlivých ľudí. Stred Slovenska je podobne zaťažený, hoci priebeh je premenlivejší. Breza tu ešte vie vystúpiť do nepríjemných hodnôt, ale už nejde o čistý rast sezóny. Skôr vidíme dobiehanie brezovej fázy a zároveň postupný nástup tráv. Práve táto kombinácia môže byť pre alergikov nepríjemná, lebo sa prekrývajú dva typy peľu naraz. Na východe krajiny zostáva situácia tiež výrazná. Breza sa tam ešte drží ako dôležitý alergén a model naznačuje, že počas víkendu môže byť jej výskyt stále citeľný. Zároveň však aj tu platí, že trávy už nemožno brať len ako vedľajšiu poznámku. V najbližších dňoch sa budú držať veľmi vysoko. Na západnom Slovensku je brezová vlna už slabšia než v silnejších častiach sezóny. Západ sa tak dostáva do fázy, keď sa pozornosť čoraz viac presúva od brezy k trávam. Pre ľudí citlivých na trávy to neznamená miernejšie obdobie, skôr naopak. Práve trávový peľ môže byť v najbližších dňoch hlavný dôvod zhoršenia. Jelša už v tomto období dobieha. V dátach sa ešte objavuje, ale v praktickom význame je skôr v pozadí. Hlavný jarný obraz preto teraz netvoria tri rovnako silné alergény, ale najmä dobiehajúca breza a veľmi silno nastupujúce trávy. Počasie tento týždeň neprinieslo jeden jasný zlom, ktorý by peľovú situáciu jednoducho vysvetľoval. Dôležité sú skôr bežné denné výkyvy medzi suchším vzduchom, krátkými zrážkami a vetrom. Prehánky vedia peľ načas stiahnuť, ale po ich odoznení sa pri suchšom vzduchu koncentrácie môžu znova rýchlo zdvihnúť. Pre alergikov a rodičov citlivých detí je teraz dôležité sledovať najmä suché a veterné hodiny. Ak reagujete na trávy, najbližšie dni už berte ako vysokú sezónu, nie ako vzdialený nábeh. Vetrať sa oplatí skoro ráno alebo krátko po daždi. Po návrate domov pomôže opláchnúť si tvár, vlasy a nenechávať peľ zbytočne na oblečení. Do najbližších dní zatiaľ platí, že v popredí zostanú trávy a v niektorých regiónoch ešte aj breza. Breza môže byť cez víkend citeľná najmä na severe, ale model už ukazuje skôr postupné oslabovanie. Trávy sa naopak držia na veľmi vysokých hodnotách aj v ďalších dňoch. Alergénom budúceho týždňa sú preto trávy. Viac informácií a detailný prehľad podľa miest nájdete na peľovyradar.sk. To bol týždenný Peľový radar. Ďakujeme, že nás sledujete a pri ďalšom vydaní dovidenia.